Koľko ľudí sa denne vystrieda vo vašom vozidle? Autoškola, taxislužba, záchranná služba či rodinné vozidlo. Bezpečné prostredie už nie je samozrejmosťou. Predstavujeme vám novinku generátor ozónu Virbaster 2000C. Spoľahlivé riešenie pre každodennú dezinfekciu interiéru vozidla. Za 10 až 20 minút účinne zničí baktérie, vírusy, plesne aj nepríjemné pachy, vrátane zápachu z cigariet. Dezinfikuje aj klimatizáciu, a to priamo počas prevádzky. Jednoduché použitie. Stačí zapojiť do 12V zásuvky, nastaviť časovač, zapnúť klimatizáciu s vnútornou cirkuláciou, po skončení nechať ozón pôsobiť 45 minút a nakoniec vyvetrať vozidlo. Virbaster 2000C je ideálny pre autoškoly, kde sa denne striedajú žiaci, pre taxislužby aj záchranné služby, ktoré musia vozidlo dezinfikovať po každom prevoze pacienta. Šetrite čas aj náklady. Vytvorte bezpečné prostredie pre vašich pasažierov. Zistite viac na azmedia.sk alebo pre autoškoly.sk. Virbaster 2000C. Čisté vozidlo bez kompromisov.